Červená? Ešte bola oranžová. Tomáško, ja fakt nie som farboslepá. Ale aj keby, tak má si prstiť. Ale na oranžovú musíš pravde ešte dupnúť na plyn. Micka, kvôli takým ako ty máme v meste zápchy. Tomáš, toto bola fakt 100% červená. A hovorí sa tomu brazílsky pomaranč. Pokutu si budeš platiť sám. Ale ešte mi poďakujú za plynulú premávku. Muži šoferujú trošku inak ako ženy. Micka, my sme drauší, chápeš? Drauší. No, hovorila som. Pán vodič, viete, že ste prešli dvakrát po sebe na červenú? To nebol brazilský pomaranč?